V revolučnom Francúzsku prehľadajte zámok a privete ich. Musia spraviť poriadok. Palte! Aby sa mohli vrátiť späť. Obaja vodcovia sú cudzinci. Do svojej doby. Veľký obor a malý mľandravec. Jean Reno. Odhalí nás a dá nám odseknúť hlavy. A Christian Clavier. Tu máš ty strínia! Hlupák! Moja chyba! Návštevníci 3. Revolúcia. V nedeľu o 20:25 na Pluske.